Čaute, vítajte opäť na mojom kanáli pri ďalšom videu. Dúfam, že sa máte super, užívate prázdniny, leto. Dnes si spolu ušijeme niečo z látok, ktoré sme robili v minulom videu unboxing, čiže jednu z tých troch látok vyberiem a ušijeme si spolu kruhovú sukňu. Tak poďte spolu so mnou si ušiť. V minulom videu ste videli unboxing týchto troch krásnych látok. Dnes si spolu ušijeme niečo z tejto čierno-bielej káro, tak poďme na to. Najprv som mala v pláne ušiť skladanú sukňu, ako vidíte teraz tu na videu, ale nechala som si to cez noc preležať v hlave a ráno som sa zobudila s tým, že idem robiť kruhovú sukňu. Tu som si vypočítala pás a celkovú dĺžku som si dala podľa toho, koľko ma látka dovolila. Takže tu môžete vidieť presný vzorec, obvod pasu deleno 6,28 a ja som dala ešte -1, keďže som dávala aj prídavok. A tu môžete už vidieť, ako rozoberám aj druhú časť tejto skladanej sukne, čo mala byť pôvodne, a mením ju na kruhovú. A som si pre istotu ešte raz premerala, aby som zbytočne nevystrihla zle. Takže sukňu máme vystrihnutú, tu sú obidva polkruhy, jeden aj druhý. Ešte si vystrihneme pás, ja som dávala obvod pasu a na šírku som dávala 15 cm. Doštipcujeme si naše dva polkruhy v jednej strane, tieto spolu zašijeme a taktiež začistíme celý spodok našej sukne. Pozor, zašívame iba jednu stranu, pretože na druhú budeme všívať zips. Takže jednu stranu máme zošitú a ideme začistiť celý spodok našej sukne. Takže vidíte, celý spodok máme krásne začistený. Na jednej strane to máme zošité spolu.
Ideme si prišiť pás, čiže ja som si to takto odmeriala na tretinky, aby som vedela presne, kde to mám zaštipcovať. Takže spojíme tento pás k našej sukni, tam kde budeme mať pás, a prešijeme na stroji. Týmto nám vznikol pekný pás na našej sukni. Ešte začistíme kraje tohto pásu. Teraz ideme všívať zips. Vymeriame si stred nášho pásu a tam bude začínať náš zips. Zips vždycky prišívame lícom k lícu klátke. Ak si nie ste isté, či ste zips správne prišpendlili, stačí ho zazipsovať a uvidíte, či je správne. Takže zazipsovaný, je to v poriadku, ideme prešiť. Samozrejme, ako vždy pripomínam, nezabudnite si vymeniť obyčajnú pätku za zipsovú. Zips máme prišitý, sedia nám obidve strany pekne, tak a teraz ideme ešte zakončiť náš pás pri zipse. Zohneme si tieto dva konce lícom k lícu, zbytok zipsu bude trčať do vonku. A prešijeme. Obratíme do lícnej strany, takto nám vznikne pekné zakončenie pri zipse. To isté spravíme aj na druhej strane. Prešijeme si ešte celý pás po obvode. Ja to
prešívam z rubovej strany, pre mňa je to takto lepšie, môžete kľudne aj z lícnej strany, ale ja som za rubovú. Spojíme ešte tieto dve látky pod zipsom a prišijeme ich spolu. Posledný krok pri šití našej sukničky je spodok sukne, ktorý už máme pekne vlastne začistený. Zohneme asi 1 cm dovnútra a prišijeme na obyčajnom stroji. Týmto posledným krokom vlastne máme sukničku hotovú. No čo, ako vám to šlo? Ja verím, že super, že to bol veľmi jednoduchý návod. Kto má nejaký komentár alebo nejakú otázku, kľudne píšte dole pod video, budem veľmi rada. Kľudne dajte odber, budem rada aj za každý like, nič vás to nestojí, mňa tým podporíte a veľmi potešíte. Uvidíme, kedy vyjde ďalšie video, keďže teraz si dám asi na chvíľku pauzu a teším sa, dúfam, že už čoskoro pri ďalšom videu a keď máte kľudne nejaké nápady alebo čo by ste chceli